Ready, fight! Ruku na hlavu, jak som ťa to učil. Ruku na hlavu. Ruku na hlavu. A bomba. Do boku seba, tak? A bumbuj! Rebra. Bumbuj, do boku. Tak, to je, a bumbuj. Bumbuj. To je ono. Strňo, na ňo. Zatlač. Tak, strňo pod seba. Strňo pod seba za ňo. Jedaj mu tie do boku. Uważaj, skočiš gaz. Á, výborne, a uštrňo. Vstavej na ten tlač. Ešte uštrňo tam, otočko na to. Uštrňo ho tam. Nic nemá, nic. A znova pod seba ho daj, pod seba ho tam. Vstavej do hry. To je ono. A tu stuj ho. Obruč go. Davaj, haki. Strňo pod seba. Neťaďa. Strňo pod seba, len ostrňi, to je ona, za ňo. Ľudia, oddychni si, máte podporu. Vstavej, Mateusz, je bubo. To je ono. To sú oni. Poď. Učekaj z tej pozície. Čekaj. Vač, Mateusz. Stop. To je ono. Aj budeme techničníka víťazí Jan Jakubík, chodne stránka. Ešte raz víťaz červenou nohu Jan Jakubík. Mix Nutrition.